Protesty neorganizujú iba politické strany. V 9 okresných mestách ich zvolali občianskí aktivisti. Pozrieme sa do jedného z nich, konkrétne do Popradu, kde máme Jána Tribulu. Jano, čo žiadajú ľudia na námestí? Príjemný dobrý večer z Potatier. Bol to v Poradi už 5. občiansky protest v tomto meste a ľudí neodradilo ani toto sichravé počasie. Celý deň fúkal silný vietor, no ľudia prišli a opäť si vypočuli príhovory od tunajších aktivistov. Keď minulý týždeň tu bol osobne ex-prezident Andrej Kiska, dnes sa čítali pozdravy a slova ex-premiérky Ivety Radičovej. Boli to aj transparenty s odkazmi. Nás k zemi nezrazíte, nie sme semafor. Protest na Popradskom námestí bol pokojný, no odzneli tu posolstva, ktoré si môžete pozrieť a vypočuť. Zaujala nás najmä 82-ročná Popračanka, ktorá tu v 89. na námestí štrngala kľúčami za našu slobodu a dnes prišla opäť. My sme tu doma! My sme tu doma! A citujúc klasika, nikam neodchádzame. Čo je pre nás dôležité, je dať signál vláde, že len preto, že niekto vyhral voľby, to ešte neznamená, že môže všetko. Vrchnosti nič, im je zbytočné odkazovať. Ľuďom. Ľuďom. Nech nás je stále viac a viac. A každý, kto má pocit, že spravodlivosť sa stráca, aby sa zapojil a bojoval na ňu.